Priatelia, dobré ránko, ja som práve na ceste do práce, no a včera večer som sa rozhodol, že sa pridám k jednej partii na taký skilapový víkendík na Julier Pass, na ktorom budeme spať v podstate od dneska, od piatku až do nedele a každý deň dáme nejaký skilapový výšlap na okolité hory, sú tam nejaké 3000 metrové hory. Tak sa už neskutočne teším, keď tento deň v práci ubehne, no a my znova sadneme do auta a vyrazíme na Julier Pass. Práve sme dorazili hore na miesto, tuto za mnou je hotel, no a nie sme úplne hore, ale toto už vyzerá trošku inak ako to leto tam dole. Ešte aj krásny západík slnka máme. Tak my sme na chate, pred chvíľkou sme sa ubytovali, robíme si taký menší room tour. Vlastne tuto je chodba, jedna izba, druhá izba, moja posteľ je tu, mám už všetky veci, nejaký ten šufliček s oblečením, no a ideme sa navečerať, ideme si dať nejaké pivko a ráno to rozbalíme. Raino, priatelia. Dneska hlasili, že úplne slniečko, azuro a bohužiaľ to vyzerá takto, aj keď tam sa to už trošku trhá. Každopádne máme tu nejakých -8, auto musíme dnes tu nejaké 2 km a keďže máme všetky lyžiarky a lyže v aute, tak idem naštartovať auto. No a dúfam, že sa to polepší to počasie. Tak kamaráti, pred chvíľou sme začali šlápať. To časličko stále je také zamračené, takže dúfam, že to do obeda sa nejako spraví a keď nie, tak dúfam, že sa to aspoň nezhorší. Tak čo, Ondrik, ako? Moc. Po zhruba pol hodinke šlápania tu na mňa prišla prvá teplotná kríza, no aj keď je nejakých -6, tak ja som sa musel povyzliekať, mne je strašne teplo. Takže sa stále hýbam. No a ja už som vybavený, týpak proti lavinám nesmie chýbať. Dneska hlásia ústroj 3. stupňa pre laviny, čo už nie je až taká sranda, alebo nie je to úplne najbezpečnejšie, ale zároveň nie je to až taký extrém. No ale každopádne kvôli tomu mám presne kameru a vždy všetko natáčam, lebo kamera ma nikdy neumrie. So slniečkom to vyzerá čoraz viac ľudnejšie, aj keď neviem teraz, či mám ja taký pocit, lebo mám také žlté okuliare, alebo sklo na okuliároch a vidím tak slnečno, alebo fakt svieti, ale každopádne pred chvíľkou nám snežilo, teraz momentálne prestalo a my sa tešíme. Každopádne mysleli sme si najprv, že to bude tento vrch, ten, čo vidíte za kopcom, no. Nie je to on, je to kopec s ďalšími 3 kopcami, takže šlapeme. Posila? Ja si dám asi gelik. 5 stoličkových za nami na prvé dobíjanie energie. Priatelia, ráno som bol trošku skeptický, keď som videl to počasie a tú hmlu, ale pozerajte na tú krásu. Oskarik konečne vyšiel a sa chystáme tam hore na ten kopec, čo je najvyšší kopec, nejakých 3100 metrov tuto v okolí. Na druhej strane je trošku vyšší a ideme na to. Tak kamaráti, prvý vrchol nášho
skiapového tripu zdolaný, teda ešte nie tak úplne. Ešte ma čaká túto pohrebenie nejakých 15 výškových, ja som hore, ešte čakám túto dole na partiu, ale pozrite sa na to počasie, pozrite sa na tie vyhľadiky, wow. Brutál. A máme tu druhého borca. No. Tak čo, Ondrík, ako? Super, to je náročné. Ale krásne počasie nakoniec, nie? Paráda, vyšlo to super. Gratulacje. Ja som to pustil dole trošku šlusom a čakám ostatných tuto na parkovisku dole. Ja neviem, že kde sú a za koľko prídu, ale každopádne tá vrchná časť bola celkom fajn, bol tam prašaník, no a potom túto spodná časť, kokos, taký tvrdý sneh s takou krustou na vrchu a zasekávalo sa to a hrozné, no. Tu som strašne trpel, nohy mi skoro odumreli. Každopádne dneskajší vyšlapik celkom v pohode, máme nejakých 1000 výškových nohách. Hore to bolo nejakých skoro 7 km, do ďalších 7, takže 14 km a ideme sa napapať, naobedovať a uvidíme, čo vymyslíme ako večerný program. Nazdar. No a ako večerný program sme si dali sauničku, no a moc sme toho nevymysleli, tak sme išli spať, aby sme mali dosť energie na druhý deň. Dobré ránko, priatelia, máme tu ďalší deň. No a dneska malo byť znova pekne, ale pozrite na toto prekvapko, vlastne už bolo nejakých 8 cm snehu. Čo asi nie je problém, ale tá viditeľnosť nie je úplne 100%, ale aspoň bude nejaký ten powder. Naše predpovede sú trošku opozdené posledné dni a Osky už vychádza vedľa mňa. Takže nakoniec to bude znova krásny deň. Takže dneska by to mohlo byť podmienkovo trošku lepšie kvôli novému snehu. Ale hlasia zase 3. stupeň lavín alebo lavínového nebezpečenstva, takže to zostáva takisto ako včera. Aj keď včera sa to zdalo byť celkom v pohode, ale snáď sa nespustíme dnes. Nakoniec s tým počasím to nevyzerá až tak zle. Musím povedať, že dnešný prašaník bude stať za to. To hore je nakýdaných nejakých 20 centiakov a bude to pecka. Kamoši, počas tohto druhého dňa som toho moc cestou hore nenatočil, lebo ešte sme takými všelijakými traverzami, kde som nechcel aj moc. Toho som v ruke. Každopádne už sme tuto skoro na konci našej túry v druhý deň. No a pozrite na to. Čisté porno. Prašaník. Tam dole to bolo také námrznuté všelijaké, ale tuto týchto nejakých 400 výškových bude powder porn. Takže tešíme sa na freeride. Ešte zdáme nejaké záberiky z hora.
že ako tam vyzerá. Počasie je také, že raz sa tie mraky uhnú, raz nie, takže naša viditeľnosť bude za chvíľku ako tak fajn. Tak už som tu na vrchu, za mnou sú borci, si prídu za chvíľku, no a dáme si nejaký snečík, polietam tu s dronom, teda skúsim tu polietať s dronom a ak sa mi to podarí, tak to tu nejak vyzerá. Tak náš skiapový výletík je u konca a ideme domov pekne.